Občianske združenie Stražní anjeli a Mestské kultúrne centrum pozývajú všetkých žiarskych chlpáčov a ich majiteľov na tradičnú súťaž psíkov bez papierov pôvodu Žiarsky chlpáč. Psíkov môžete prihlásiť do týchto kategórií. Mišmaš, mali aj veľkí kríženci. Veteráni to sú psíkovia nad 8 rokov. Najjunior je psík do 1 roka. Psí extrém, teda najsmiešnejší, najväčší. Najpodobá podoba s majiteľom so psom psí kus, teda aké majú psíky talent. Vyhlasovať sa bude aj najkrajší utulkáč. Po roku sa teda opäť hľadá žiarsky chlpáč, tak neváhajte a prihláste svojho štvornohého miláčika do súťaže, ktorá bude prebiehať v parku Štefana Mojzesa v sobotu 29. júna. Prihlášky a všetky informácie nájdete na uvedenej adrese. Žiarske pohronské osvetové centrum organizuje letné remeselné školičky. Prvá bude od 8. do 12. júla, druhá od 12. do 16. augusta. Na každý deň je pre deti pripravená zaujímavá téma, napríklad výroba zvieratiek z poste, batikovanie, výroba náramku z paličkovanej čipky, čarovanie s hlinou. Deti sa tiež naučia vyrábať bábky zo šúpolia či zvieratka z drôtu alebo tkať na krosnách. Vyrobia si aj kožený náramok a naučia sa mnoho ďalších vecí. Školička začína vždy od 8 a trvá do 15.30. Cena za jeden deň je 9 eur a na celý týždeň zaplatíte 40 eur. Prihlášky posielate do 28. júna. Záujemcovia o detskú remeselnú školičku nájdu prihlášku na uvedenej stránke.